Pozývame vás do Žilinského kraja, spoznať naše zvyky, tradície a históriu. Túlať sa po horách, hradoch a zámkoch, jazdiť na bicykli aj lyžiach. Pozývame vás poznávať pamiatky, zahrať si golf a tiež zažiť adrenalín či relaxovať v kúpeľoch alebo akvaparkoch, ale aj ochutnať jedinečné špeciality tunajšej kuchyne. Skrátka, vydať sa na výlety tam, kde sa budete cítiť príjemne. Žilinský kraj je z hľadiska geografického členenia rozdelený do 5 historických regiónov, ktoré sú také rozmanité, že si tu každý návštevník nájde to, čo je jeho srdcu blízke. Hranice týchto územných jednotiek boli prirodzene definované horskými masívmi Vysokých a Nízkych Tatier, ako aj Malej a Veľkej Tatry. Toto delenie korešponduje aj s historickým vývojom tohto územia. Vďaka tomu sa dodnes zachovali prejavy osobitostí života, ktoré sú vlastné danému regiónu a sú stále viac aj zdrojom turistickej atraktívnosti regiónov. Regióny Žilinského kraja patria k turistickým skvostom nielen v rámci Slovenskej republiky, ale vzhľadom na prihraničnú blízkosť s Českou republikou a Poľskom aj z pohľadu medzinárodného. Regióny Horné Považie, Liptov, Orava, Turiec i Kysuce ponúkajú návštevníkom v zime i v lete nádhernú prírodu, ideálne možnosti spojenia športu a oddychu. Horné Považie zahŕňa mesto Žilina s okolím a tiež priľahlou Rajeckou dolinou, Terchovskou dolinou a územím Bičianska. Ideálne podmienky pre mestský turizmus poskytuje samotné centrum regiónu, mesto Žilina, ktoré disponuje množstvom historických a architektonických pamiatok od raného stredoveku až do dnes. Jej historické srdce predstavuje Mariánske námestie, ktoré bolo vyhlásené za mestskú pamiatkovú rezerváciu. Len pár minút chôdze z historického centra Žiliny sa nachádza Budatínsky hrad. Spomína sa už na začiatku 14. storočia. Pôvodne plnil funkciu vodného hradu. Teraz sa v ňom nachádza Považské múzeum so svetovo unikátnou zbierkou umeleckých a remeselných výrobkov. Vzácny drevený gotický kostolík svätého Juraja už stáročia stojí v Trnovom, mestskej časti Žiliny. Jednoloďová zrubová stavba so šindľovou strechou sa písomne spomína od roku 1582. Na skalnom brale stojí jeden z najznámejších slovenských hradov, hrad Strečno. Nachádza sa pri ceste zo Žiliny do Martina. Postavili ho v 14. storočí na ochranu pre vyberačov mýta pri významnom brode cez Váh. Dnes na Váhu v strečnianskom úseku Bariérová turistom ponúkajú splav na potiach. Skvost renesančného umenia, sobášny palác, ktorý je súčasťou Bičianskeho kaštieľa a patrí k najvýznamnejším renesančným pamiatkám v strednej Európe, dal vedľa zámku postaviť v roku 1601 Juraj Turzo, predovšetkým na svadobné hostiny. Sobášny palác Bitči je národnou kultúrnou pamiatkou. Po takmer kompletnej rekonštrukcii je opätovne sprístupnený verejnosti. Veľký komplex bizarných skalných útvarov môžeme obdivovať nedaleko Bitče v Súľovských skalách. Množstvo ihiel, veží, okien, brán tvorí svojrázny a estetický krajinársky celok, ktorý poteší najmä romantikov. Tí určite vystúpia aj k zrúcaninám hradu Súľov, z ktorého sú nádherné výhľady do širokého okolia. Dôležitou súčasťou dopravnej infraštruktúry je aj medzinárodné letisko Žilina Dolný Hričov. To uľahčuje prístup pre zahraničnú klientelu a tiež ponúka vyhliadkové lety po celom kraji. Národný park Malá Fatra sa nachádza v Krivánskej Malej Fatre, výnimočnej nevšednými prírodnými krásami a bohatou flórou a faunou. Najvyšším vrcholom je Veľký Kriváň a najznámejší je Veľký Rosutec. Na jeho vrchol vedú viaceré trasy. Niektoré z nich prechádzajú aj dierami. Vyhľadávanými sú aj boboty, sokolie či vrátna a tiesňavy s množstvom brál a skalných útvarov. V blízkosti je obec Terchová, ktorá je známa svojou polohou ako turistické centrum Malej Fatry. Je rodiskom legendárneho ľudového hrdinu Juraja Jánošíka. Preto už vyše 50 rokov sa v obci koná medzinárodný folklórny festival Jánošíkové dni.
Obec je známa výbornými muzikantami a mnohými kultúrnymi podujatiami, ktoré lákajú návštevníkov z domova i zahraničia. V Rajeckej doline nemôžete obísť hrad Lietavu. Patrí k najrozsiahlejším a najnavštevovanejším zrúcaninám na Slovensku. Jeho počiatky spadajú do konca 13. storočia. Prvým známym majiteľom hradu bol Matúščák Trenčiansky a posledným významným majiteľom Juraj Turzo. Medzi Lúčanskou malou Fatrou a Martinskými holami v údolí riečky Rajčanka sú kúpele Afrodite Rajecké teplice. Dnes sa po rozsiahlej rekonštrukcii zmenili kúpele na Nepoznanie a vytvorili z Rajeckých teplíc atraktívne miesto pre liečebné ako aj relaxačné wellness pobyty. Pramene s 38-stupňovou termálnou vodou sa využívajú aj v balneologickom stredisku. Oddych a relax poskytuje aj exkluzívny komplex vonkajších bazénov a saun v antickom štýle. Okolitá príroda, slnečné skaly a Strážovská vrchovina ponúkajú výlety v každom ročnom období. A po nevšednej túre môžete vychutnať viaceré regionálne špeciality, podobne ako aj v ostatných regiónoch Žilinského kraja.